tak sa vráť. Daj spátečku. A prečo si nešiel rovno? No, budeš jazdiť alebo ostávaš tam? Túhni si. Teraz poď predkom už, ale cez tú vodu. Lebo teraz sa dopredu. Tak ťa pôjdem vytiahnuť. Nechceš hore smer, na. A trošku poď viac doprava. O pol metra doprava. Alebo vyjdi von na druhú stranu. Čo ako chceš. Vycúvaj von. Nemáš tam rýchlosť. Drž. Teraz už nie. Tak choď predkom. Dobre, otoč sa, nie je to hlboké našťastie. Dobre, už choď predkom, vytočíš. Predkom choď. Takto vrátiš sa hore. No. Dobre, že som to točil. Nezjeb sa zas do vody. Yes!